tak vás vítam pri mojom ďalšom cestovateľskom videu. Tentokrát nebudem cestovať sám, ale s kamarátom Maťom. Vyskúšam si prvýkrát cestovanie vo dvojici. Plán bol na začiatku celkom jednoduchý. Ideme na kávu na nejaký festival folklórny do obce Baďan. No a nejakým spôsobom sme sa ocitli až v Hrochoti, takže výlet sa nám natiahol na 250 km. Jakým som potom prišiel domov, tak to bolo aj 280. Bol to zatiaľ môj najdlhší trip v rámci jedného dňa a musím povedať, že sa mi to veľmi páčilo, že bolo skvelé mať s kým prehodiť slovo po ceste, podeliť sa o tú radosť z jazdy, z nádherných výhľadov a aj možno len tak porozprávať sa o živote, čo koho trápi, a veľmi som si zrelaxoval. Takže ako sa to vyvíjalo, ako to dopadlo, môžete pozerať ďalej. Tak pôvodný plán nášho dobrodružstva bol vlastne len ten, že pôjdeme do obce Baďan a dáme si kávu a pôjdeme naspäť. Ale tak ako to často býva na takýchto výletoch, nemali sme to vôbec nejako fix. Stretli sme sa na Novej Bani na pumpe a dohodli sme sa, že tam sa nejakým spôsobom dohodneme, kam pôjdeme. Tak tá prvá dohoda teda bola, že pôjdeme smerom na Zvolen a Detvu a tam si to popozeráme, lebo to je krásny kraj. No a vlastne tým, že cesta ubiehala úplne v pohodičke a nejak sme sa neponáhľali, tak sme okolo obeda išli okolo Čertovej koliby. Tam sme sa rozhodli teda, že niečo zhltneme už na obed, aj keď taký skorší. No a pri tejto príležitosti sme vlastne vyhútali, že tá cesta na Detvu je taká trošku mimo tej trasy a vlastne padol taký nápad, že či sme boli v Hrochoti. A ten názov Hrochoť nás samo sebe asi fascinoval, teda mňa určite, a myslím, že malebná dedinka spojená s folklórom, no slovo dalo slovo a proste do navigácie sme hodili Hrochoť a vybrali sme sa na tento smer a cesta bola skutočne nádherná, to počasie vyšlo absolútne na jednotku. Napriek tomu, že sme boli v motorkárskom na komplet s bundami, s nohavicami, tak som osobne nemal nejaký pocit strašnej pálavy. Bolo dobré, že prilby sme trošku teda vetrali, ale inak takto ten vetrík, ktorý okolo vás vanie, nás myslím, že chladil celkom úplne v pohode. Nemuseli sme to riešiť tým, že by sme zhadzovali nejaké bundy dole. Ja osobne sa vždy cítim trošku lepšie v tom motorkárskom, keby čosi, že sa niekde vytrepem, tak predsa len tá bunda a tie nohavice vás ochránia, ako keď to je vlastne len také, že padnete rovno na betón, na holú kožu, tak to je naozaj ako gúľať sa po šmirgli. Ale počasie bolo naozaj veľmi dobré a bolo to príjemne v tieňoch, to fajn chladilo, keď sme išli cez lesíky, cez hory, cez doly, tak ten vetrík ochladzoval, tienik takisto robil príjemnú zmenu klímy. Ako som spomínal, nemali sme žiadnu nejakú špeciálnu predstavu, čo nás v Hrochoti čaká, takže vlastne sme si len užívali cestu krajinou
a ja som napríklad tady to nikdy v živote nešiel, ani Maťo nie, takže pre nás to bolo úplne nové novinka. Tá cesta bola naozaj celkom kvalitná, žiadne nejaké veľké drglovačky a uvideli sme naozaj kus krásneho okolia popri ceste a urobili sme si pár nejakých záberov takých pre radosť, aby sme mali peknú spomienku. No a ako som spomínal, priamo v obci Hrochoť sme nemali žiadny špeciálny plán. Vraveli sme si, že keď tam dôjdeme, tak aspoň si spravíme nejakú fotku pri tabuli, že sme boli v dedine s takýmto malebným a trochu exotickým názvom. To by ma aj celkom zaujímalo, že či názov obce Hrochoť nejakým spôsobom súvisí s exotickým zvieratkom z Afriky, alebo má to nejaký úplne iný slovenský pôvod. My sme v obci potom už naozaj nejakým spôsobom nezdržovali, nevedeli sme ani ako dlhá je tá obec, alebo či niečo špeciálne nás tam ešte čaká, tak sme kúsok zašli, že či náhodou, ale ani obecný úrad sme takto z kraja nenašli, tak sme sa len otočili a hurá na kávu do Baďanu. V obci s malebným názvom Baďan sme už potom moc záberov neurobili. Boli sme tam v prvom rade na káve, tak sme si spravili aspoň fotku s touto očarujúcou baristkou, ktorá je mimochodom moja manželka, a rozhodli sme sa, že ešte cestou späť sa zastavíme na nejakom peknom mieste a natočíme rozhovor s Maťom ako skúseným skútristom, tak sa poďte pozrieť, ako sa nám to podarilo. Takže ja vás pozdravujem z takého prvého improvizovaného rozhovoru. Dneska sme absolvovali trip tuto s kamarátom Maťom, taký prvý spoločný, a rozhodol som sa teda, že spravíme aj taký skúšobný rozhovor, aby sme mali na tom videjku napríklad aj niečo také, ako sú nielen moje myšlienky a názory, ale aj ako vidí napríklad skutristický svet túto kamoš Maťo. Takže Maťo, prosím ťa, koľko máš toho najazdeného a koľko rokov už jazdíš? Tak čaute, skúter vlastním od roku 2022. Je to Yamaha X-Max 125, momentálne mám najazdené 22 000 km a je to super na čistenie hlavy a stretávanie sa s ľuďmi, spoznávanie nových miest. Tak ja to mám tiež tak veľmi podobne. Dneska sme si dali napríklad takú trať, že z Novej Bane sme šli do Hrochote, potom do Baďanu, no a teraz sa nachádzame kde, prosím ťa? Sme na Batovskej priehrade, kde je perfektné prostredie, vynikajúca voda na kúpanie, takže odporúčame sa sem zastaviť, či je leto, jeseň alebo zima. No, takže máme za sebou už tak zhruba 200 km plus minus. No a ešte nám povedz, prosím ťa, taký best zážitok, ktorý ti sprobí, akože dobre, keď si na to spomenieš, čo si zažil na skútri. No, tých zážitkov je neurekom. Sú to neskutočné chvíle, ktoré môžete takto stráviť. Môj taký posledný zážitok bol, keď som sa vybral do Košíc a spodnou cestou Zvolen, Lučenec, Košice. Bola to príjemná trasa, užil som si to a zastavil som sa na občerstvenie, pofotil som sa pri hradoch, zámkoch, ktoré boli cestou, krásna hôrka, Turnianský hrad, nejaká močarina, kde boli vzácne vtáky. A tak, je to perfektné. A ešte mám na teba takú otázku, že okrem nejakých vlastných pôžitkov a radovánok prináša ti jazda na skútri aj nejaký špeciálny pocit? Áno, sú to jazdy, ktoré by som nazval, že keď môžem, tak pomôžem. Ako partia skútristov rozbehla aj takú akciu, že sa zbierajú nejaké peniažky na inkubátor. Je to zbierka, ktorá asi potrvá troška dlhšie,
No a stretnutia aj s deťmi v detskom domove, napríklad v Bratislave vo Vrakúni, kde sme ich trocha povozili, zahrali sme si s nimi futbal, donesli sme im nejaké koláčiky a tak stretnúť sa. Toto sú neskutočné akcie s takým dobrým cieľom niekomu pomôcť aj tou troškou, ktorú vieme naškrabať, nejaké tie eurička. Takže vidíte, že skútristi, motorkári majú väčšinou aj veľké srdce a pomáhajú rôznym charitatívnym projektom. Ak na nejaký naďabíte aj vy jazdci na skútroch, na motorkách, tak to prosím podporte. No a toto by bolo asi tak zhruba všetko. Ja pevne verím, že sa s Maťom budeme ešte stretávať ďalej. Ešte pripravujeme nejakú porovnávačku. On má Yamahu Yamahu X-Max, ja mám Cruisima, takže spravíme si potom nejaké výmeny, porovnávačky a tak ďalej a dúfam, že sa pri takýchto príjemných rozhovoroch budeme stretávať aj naďalej, takže to je všetko.